Čaute, to je Kaktus. Ja vás vítam pri dnešnom videu. Dneska je to také video. Nie je to let's play, ako ste mohli očakávať, a je to pre jednu dôležitú vec. Lebo o let's play som sa pokúšal za tieto 3 dní asi 5 krát, ale nikdy mi to nevyšlo. Preto natáčam toto video, lebo ma ešte nevidíte vo vlogu, ale to sa asi zmení, lebo s Mumkelom čo asi natočíme. Ale ten let's play sa hrozne chcem ospravedlniť, lebo mal som hrozne veľa plánov, že dneska natočím NHL-ku, onlineové hry, Eurotrack, Simulator 2 a proste všeličo, ale počítač ma sklamal. Ja som rýchlo chytil mikrofón a idem toto natočiť. Je to smutné, veľmi ma to zaráža, ale nemusíte byť sklamaní, určite príde aj na let's play, príde domov Bubo, hneď to začneme robiť, hneď ešte možno niečo zbúchame, nejaké tie online hry, alebo volačo. A tak, teraz to idem vydať a hádam sa podarí. Ak sa vám video páčilo a chápete ma, určite dajte like a odber. Ak ste voľaký hater, tak dajte dislike, ale určite sa to neodplatí takémuto začínajúcemu youtuberovi. Ešte som nespomenul Mumkel, link na jeho kanál bude dole v popise videa. Má veľmi dobré vlogy a videa a let's play, budem s ním aj natáčať. A včera natočil comeback a aj dneska video ešte aj jedny online hry. Dobre, to by bolo už z dnešného videa všetko, majte sa pekne a čaute.